Vietor a mráz sa mi snažia dostať pod kožu. Tá strašná zima sa pokúša dostať ma na kolená. Ale ja som neporaziteľný. Nič ma nezlomí. Vďaka teploškám Hakugen Warmers ti zachránim život, moja malá. Leď si. A ja môžem pokračovať vo svojej misii. Ďalšie premrznuté chúďa? Neboj sa, ja ti pomôžem. Mám teplošky. Fantastickú novinku z Japonska. Veľa teplošiek. Zahrejú ťa za pár sekúnd. Ale čo to vidím? Krásna. A je jej zima. Neboj sa, už o chvíľu budeš v teple. Nielen moje teplošky sú čarovné. Sama sa presvedčíš. A budeš len moja. Navždy. Teplošky Hakugen Warmers. Fantastická novinka z Japonska. Zahrejú ťa až na 20 hodín. Kúpite vo vybraných obchodoch alebo na teplošky.sk.